pôjde, že? No, už som myslel, že ju mám. Vyjebaný hore. Kurva, vy ich máte? Tak to je ten, čo mám na kľúčoch, Kuba. Áno? No ešte pôjde preč. A kde? Hen tam? Na tej hrane, presne hen tam na tej hrane. Toľko som tam pregumičkovával do piči. Hej, na čavo, pozri sa, na rozbíjačke a sleduje si zdolávačku, to je aké? A pri druhom, na tej hrane, že sú. Teraz tam bola štúka. No teraz už vyzerá, že má dosť. Zbehneme do vody, keď budeme musieť, hej. Čo si hovoril, Kubo, že potrebujeme normálne udice na veľké ryby? Tak zás bacha, toto je rarita šťuka, ale pekná. Poď sem. No, šup hore už.